8 minútovky Grindera. Za 3000 subscriberov ukáže moje analytika na YouTube, čiže moje zárobky, moje statistiky a tak ďalej. Okamžite daj subscribe, je to zadarmo. Tady sa už klasicky zase nezdraví. Čaute všetci! Čaute! Čaute! Čo som tu ja? O toho, aby som tu každého po jednom zdravil, každý deň. Má iné akcie. Rades, tak ty ako... Neposielaj mi tu hovna, správy hovna. Ty. Rades mi poslal 3 hovna, proste, chápeš? 3 fotky, 3 hovna mi poslal. A ideme. A ideme. Ticho. Last Christmas I gave you my heart, but every next day you gave it to me. This year, to save me from the fears, I will get to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but every next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll get to someone special. Jaké máš birmovné meno? Drž piču! Daj mi pokoj s takými hlavovami. Musím nainštalovať ten Instagram. Chodíš srať do sprchy? Hej, áno. Vyseriem sa tam a idem naspäť. Urobíš niekedy, on sa točí. Neurobím nikdy, on sa točí. Nikdy neurobím, on sa točí. Alebo môžem spraviť, počkaj. On sa točí. Toto si chcel? Hej, ide sa so mnou hádať. A ide sa so mnou hádať, že rez ma viac! OK, ako chceš. Už mi ide... A už iba 13 hodín. 13 dní? Idem na vec, chlapci. Jak prestal hrať na tej gitarke. To čo robí? Jaký bugnutý. Jeden úder. Nedám do piče. Ona ma zabila. Lenže ja idem na... Počkaj tu. Počkaj, žena. Ja som vidieť tvoj zadok. A tam má fajný zadoček, kamarát. Anna Henrieta. A Vysoké Tatry. Vysoké Tatry zleteli orly na Sučany. Dali nám analýk našej Anny. Let me ace, he? Čo si ma zabil? Ja som zabil teba, what the fuck? Čo máme svojich A ja som myslel, že to je Enemag. Už tu CT. To čo je za aim? To čo? A to on sa hýbal a mne sa bugla noha. Go die yellow, go die, fast yellow, idiot yellow, go die! Ten COVID je umelo vytvorený vírus kvôli tomu, aby sa zredukoval počet obyvateľov. Aby sa odstránili chorí ľudia z sveta. Povedali títo virológovia na Slovensku. Aj tá jedna virologička to povedala, že to je umelo vytvorený vírus, že vôbec to nie je prírodný vírus. To vymysleli v Amerike a bude. Dali to akože z Číny, ako to pochádza pičoviny, vieš. A vy ste kde piči? Ja to mám piči na 4. Ja mám piči na 4. Ja mám piči na 4 a kápek, nebudem na 4 a pochop to. Vy ste bejze bola. Mám aj ten... Dobre, jebli koláč kokotný. Ty dáš pičovka, nevyprávaj mi tu kokotiny. Ale mi spamuje Steam, ty braindead. Tak si ho, ty máš ho na Steame, hej? Ty máš koláča na Steame, kamarád, Veď mi hej? vyvoláva dement retardovaný. Tak si ho daj do piči, ty mentol. Prečo máš, to už len to, že máš koláča na Steame, tak ty máš mute. Tam. To je bait. Oni ťa nabejtili jak decko. Čo robíš? A čo mám robiť, keď tam sú traja, ty debilko? On má stun.
Vy ste jebli, Brániť. lebo počúvaj, ty si jebli, prečo si nepikneš ty kokot adekery a trolíš byť hru? To není môj problém, ja som zahral najlepšie. Ty si zahral najlepšie, Kaj, v kuse si mŕtvý. V kuse, papier, oko ide spať, ty si tu pikuješ tropiky skurvené, ty gruksa, GG. jebnutého. Dobrú noc. Má 9-1 a potom už môžem si proti nej, vieš čo, tak to honiť kokot takto na strome. A... Si levicový nebo pravicový? Ja som death metalista, takže... Ale som veriaci death metalista. I am Christian death metal. To ničo riadne. Aha, Schwarzenegger! Ja som povedal priezvisko Arnoldové. Vidíš, ako bijem? Však tu je Krux, ty Ja to mutant! potrebujem, kurva. Prečo nemám tu vyjebaný flash do piče? Prečo nemám flash? Povedz mi, prečo nemám flash. Prečo Lebo si jungler, nie si A povedal. prečo on má flash a ja nemám flash? Čo robíš? Oko sa už raduje, že tatko sa v herni skrie a všetci si tu spievame, že Oko je tu stále s nami a Oko už má v piči, lebo ti k džunglu ničí. Čet, ja som zistil, že hovno po 40-ke strašne smrdí. Strašne smrdí, kamarát. Moje hovno tak smrdí, že to sa nedá ani dýchať. V 20-ke to mal ešte voňavučké konvalinky. Po 40-ke už sa dusím tam. To čo mi dal? 1600 damage in 2 hits! 1600 v 2 hitoch! Vieš vymenovať prvých 10 arabských čísel? Neviem, ako to mám, prečo by som to mal vedieť vymenovať? Odkiaľ by som to mal vedieť? Čo mi dal ten typek mi povedz? Kto ma hituje? To jak ma hituje? Videl si čo mi dal? On mi dal 3 rany? 3 rany mi dal! 3 rany a skoro ma zajebal! Na 3 rany do piče! To nemám masku tam moc. A tu druhú máš akú? To si utriem. Ale si dám správne na to. Epický warpik, epic warpik. Aha, jak som ho dodžil, jak šéf, aha. Dobre. Aha! To som moc nedodžil. A nasypíš halušky, no? Videli ste, jak som mu dal one tap? Počkej mu a spravíš mu... 10 minút? Dnes som stretol Aflim na ulici, vravela, že 10 minút? predávaš na bazosi mamine podprsenky a gačky a tatkovi osrate slipy, aby si mal na jej vianočné videjka. Máš bana donaty. Teraz pôjdu Ačko 100%. Nehovorím, že idú Ačko. Po obidu si pôjdu Ačko. 100% to bolo jasné, že majú cheaty. Hovorím ti, že modrý má cheaty. Či zelený. A vieš, ako mňa beď. Vieš, ako mňa beď. Dobrá hra. Fuck! Počúvaj, instantne ťa zajebe. Instantne! Aha! Tak tento má report, kamarát. Idem na cigmu. Skoraj, Morfe! Nice, mám frak! Mám frak! Na čo si najviac hrdý, čo si to teraz dosiahol v živote? Na to, že som bol 5 krát na psychiatrii a že mám dôchodok, na to som najviac hrdý. Dobrá komédia, ten flash na týchto level. On mu dal wallbang. Hej, dobrý flash! Dobrý flash, by the way. Počúvaj, keď ti niekto nadáva, nikdy mu nenadávaj späť. Iba mu povedz, že máš mute a je vybavené. Nám tu ve mieste nasnežilo, konečne sú Vánoce. Aj máme sneh. Dnes som stretol Aflim, jak sneh odhrabovala, ukázala mi tie fotky, čo si jej poslal za videá, ako vykakať sa do chlebníka, kde je chlieb, je už moc nie. Ďakujem za tvoj posledný donate. Ja som žral psychiatrické tabletky, to na predpis som ich mal. A som bol rád, keď som ich vysadil čo najrychlejšie. Bo to je zombia, celá zombia psychiatria. Zase som dostal vantap, vantap.
One tap every morning. One tap. When I wake up in bed, one hour's holding. One tap is instantly coming. Everybody one taps me. One tap. One tap. One tap. One tap. Oh, one tap. Speaking one tap. One tap. Speaking one tap.